Keď predseda slovenskej vlády na začiatku roka avizoval, že hlavnou témou slovenských volieb bude maďarská téma, zrejme už sa na niečo pripravoval, čo sme ešte my niektorí len tušili. Bolo jasné, že maďarskú kartu vo voľbách, ako v každých voľbách, budú používať strany, ktoré operujú s nejakou nacionálnou alebo nacionalistickou rétorikou, s ktorou si myslia, že môžu predsa len dosiahnuť nejaký volebný úspech. Ukázalo sa, že tá karta, tá téma naozaj prišla. Prišla, tak povediac, z jedného brehu Dunaja vo forme novely zákona o dvojitom občianstve, ale prišla aj s odpoveďou, veľmi účelovou odpoveďou, ktorá sa chytila tejto nacionalistickej tzv. Maďarskej karty aj z druhej, teda z našej strany, brehu Dunaja. A tak témou slovenských volieb by naozaj, ako to vidno aj z jej medializácie, tou témou by mala byť táto maďarská karta. Karta, ktorú vlastne, tak povediac, vymysleli populisti maďarský i slovenský, maďarsku, slovenský na Slovensku, ale aj populisti, ktorí sú maďarskí na Slovensku. Karta, s ktorou jednoducho chcú ľudí ohlupovať a vyvolávať nacionálne emócie, vášne, s ktorými zrejme možno získať preferencie. Bolo by veľmi zlé, keby voliči na túto priehľadnú hru, ktorá sa tak rečeno cyklicky, pravidelne opakuje v slovenských voľbách, keby na túto hru pristúpili. Tá hra totiž je v konečnom dôsledku nebezpečná pre všetkých. Pre Slovákov a Maďarov na Slovensku, ako pre Slovensko a Maďarsko, pre medzištátne vzťahy. Spomeňme si, že pre nacionalizmus, pre šovinizmus, pre rasizmus vznikli v 20. storočí dve veľké svetové vojny. A v polovici 90. rokov, ani nie tak ďaleko od nás, na Balkáne, v mene zjednotenia národa, v mene vznešených ideálov, tzv. Vznešených ideálov zjednotenia národa, nastúpilo jedno etnické vyvražďovanie, etnické čistky. Nie som ten, ktorý by chcel prorokovať, veštiť takéto scenáre v Strednej Európe. Dnes by sme mohli povedať balkánske scenáre. Ale v každom prípade tí nacionálni populisti, ktorí sa s takýmito témami zahrávajú, nezodpovedne zahrávajú a pred voľbami osobitne, by mali byť s voličmi prinajmenšom napomenutí. Naša strana Most je stranou porozumenia a práve preto, že je stranou porozumenia, národnej znášanlivosti, spolupráce, pretože chce vecne riešiť konkrétne problémy ľudí, občanov, by mala iniciovať spoločne zablokovanie, respektíve zastavenie nacionálneho populizmu, ktorý nám hrozí. K tomu by sme chceli vyzvať našich voličov osobitne.